Priatelia, vítam vás pri našom tradičnom nedeľnom Dýchej slovo. Dnešná nedeľa nám ponúka známy, ale zároveň krásny a stále inšpirujúci text o stretnutí, otvorenosti, pozornosti i pozvaní k poznávaniu a tiež rozhodnutí sa pre rast a novú cestu. Poznanie je prienik, kde sa spája slovo proroka Ozeáša a príbeh povolania Matúša, ktorý čítame v Evanjeliu. Prorok Ozeáš hovorí: poznávajme, usilujme sa poznať Pána. A cestu k takému poznaniu ukazuje cez slová: lásku chcem a nie obetu. Poznanie Boha viac. V príbehu povolania mýtnika Matúša Ježiš zdôrazňuje podobnú cestu k poznaniu Boha viac slovami. Milosrdenstvo chcem a nie obetu. V pozvaní Poď za mnou je obsiahnutá celá dynamika práve tejto novej cesty. Cesty, ktorá nie je výkonová, nasmerovaná na vonkajšie dodržiavanie pravidiel, či dosiahnutie niečoho, ale siaha oveľa hlbšie. Ponúka kultiváciu vzťahu, a to na všetkých rovinách. Smeruje k poznaniu Boha viac a niekedy to môže znamenať radikálnu zmenu života, podobne ako u Matúša. Zmena, ktorá je ale slobodnou odpoveďou, nie iba vôľovým snažením sa. Táto zmena neprichádza zvonku, ale z vnútorného zakúsenia, okúsenia, zážitku Boha. Zážitku Boha v našom každodennom prežívaní, ochutnaní a vychutnaní si Božej láskavej pozornosti. Ignác z Loyoli hovorí o dôležitosti pozornosti a vnímavosti a učí tomu cez modlitbu exámen. Pre ignáciánsku spiritualitu je pozornosť základným východiskom. A práve pozornosť je často prehliadaným prejavom lásky. Ak je Boh prítomný vo všetkom, túto Božiu prítomnosť poznávame, len keď si ju všimneme. Láska a pozornosť je to isté. Exámen pozýva k vďačnosti cez pozornosť, cez našu pozornosť voči prejavom pozornosti Boha, ktorú venuje celú a naplno nám. Ide teda o obojstranný prejav lásky, ktorý mení náš pohľad na život a naše postoje. Pozornosť je najčistejšia forma šťastia. Je to schopnosť odsunúť vlastné ego, vyprázdniť myseľ a plne sa otvoriť druhému človeku, životu i Bohu. Pozornosť nie je iba jednoduchá koncentrácia či intelektuálne úsilie. Znamená zabudnúť na vlastné ja a aktívne počúvať či pozorovať. Modlitba je vlastne pozornosť a venovať niekomu absolútnu pozornosť znamená to isté ako darovať lásku. Boh nám venuje takúto absolútnu pozornosť. Jednoduchý spôsob, ako sa stíšiť a pozorne počúvať a dostať sa do súladu so svojím najhlbším ja, je nahmatať si puls a precítiť pravidelný rytmický tlkot vlastného srdca. Každý úder srdca je životodárnou chvíľou. Cez pozornosť voči vlastnému tlkotu srdca a prúdeniu života sa započúvame do tlkotu Božieho srdca, v ktorom sa ukrýva celé prúdenie života. Jeden úder Božieho srdca môže dať do pohybu celý vesmír. Tieto dva údery srdca, nášho a Božieho, sú jedno. Môj puls je len vzdialenou ozvenou tlkotu Božieho srdca. Modlitba je ponorením sa do súladu, ktorý večne existuje medzi tlkotom srdca Stvoriteľa a tlkotom v jeho stvorení. Keď v nás bije jeho živý duch, žijeme. Ak sme pozorní, vidíme prejavy pulzovania jeho ducha v našom živote i vo svete.
Ježiš venoval plnú pozornosť mýtnikovi Matúšovi a vyjadril to slovami: Poď za mnou. A Matúš ju zachytí pulzovanie života Ježišovho ducha a odpovedá svojou pozornosťou, teda konkrétnym prejavom lásky. Tak skúsme dnes byť pozorní na plnú pozornosť Boha voči nám a venujme mu svoju pozornosť. Poznávajme Boha cez tlkot jeho srdca v nás. Prajem vám príjemnú, ničím nerušenú nedeľu.